Úsmev nevzniká preto, aby niečo skryl. Je to miesto, kde sa odhaľuje vrstva, ktorú nemožno pomenovať slovom. Keď niečo z nás vyžaruje bez snahy, ukazuje sa tvár, ktorý nevznikol náhodou. A v ňom je niekedy viac než v tichu. Je to ticho, ktoré sa usmieva. Biko to nevníma úsmev ako gesto. Vidí v ňom pohyb, ktorý nič nežiada. Tam, kde sa nič nehrá, vzniká spojenie. Nie preto, že by bolo cieľom, ale preto, že nebolo potlačené. A tak sa cez úsmev objaví nie to, čo chceme ukázať, ale to, čo nezmizlo. Smiech, ktorý nie je reakciou, ale vychádza z pokoja. Neprerušuje priestor, len ho rozšíri. Biko to nehľadá význam v slovách, ktoré smiech sprevádzajú. Vníma vrstvu, kde je smiech odpoveďou na prítomnosť, nie na vtip. A v tom je ľahkosť, ktorá neubúda. Duša, ktorú v úsmeve nechávame vidieť, sa neponáhľa. Nesnaží sa zaujať, len je. A práve v tejto priehľadnosti vzniká spojenie, ktoré nevyžaduje nič viac než prítomnosť.